Však tu teraz bol ty kokos a išiel preč. Ale už pomeň, lebo však to nestíneme. Že už valíme. Fiacik pred nami. Nedopadlo to dobre podľa očakávaní, no. Na žiguláku sa rozsypala AC pumpa, takže musím ísť na chrobáku aj na veteránsku akciu, takže bude to také trapné. Ale tak uvidíme, aké budú ohlasy. Možno, že ma pošlú aj preč. Aspoň to otestujeme. Že či to má zmysel proste, že keď ten človek má nejakú poruchu a dojde obyčajným autom, že čo budú za reči okolo toho. Sám som zvedavý. Čaute. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý kamerán. Máme nejaký ten z toho. Na paličku si dám GoPročku a budeme jaký imidžak. Všetci mrčali, že bude škaredo a počasie je úplne perfektné, takže dneska dve akcie a budem takto natáčať videá asi z akcie celý rok. Nech si to pozrú aj ľudia, ktorí nejdú na takúto akciu, že jak to vyzerá. Dúfam, že mi vydrží baterka v kopničke. Na budúci týždeň, v nedeľu, 12.5. robíme opekačku u nás vo firme, takže každý, kto má kolesa, má nejaký motor, hociaký nový, starý, Passat, veterán, proste dojdite, bude sranda, zoberte decka, urobíme si peknú nedeľu. Zase prísť na môj predpovediach, ktorý ste vítam na pôde
to je iné. Na pôde reštaurácie Hošná, ktorá nám tradične poskytuje tieto priestory na otvorenie sezóny. Tento rok sme spojili otvorenie sezóny so spanivou jazdou, tak aby sme netriešili. Ideš prvý? Čau. Niekde na Lednické rovne, na Lednicu. Doteraz vrčala javka a teraz tepla. Za nami a ideme ich dobehnúť.
Máte to pod palcom, pane. Vedúci. Čau. Dobre, spokojnosť napriek tomu, aké je počasie. Čau. Napriek tomu, aké je počasie, je účasť dobrá. To počasie je bohové, ty kokos. Ker, vieš, ja musím všetko natočiť, aby ste mali pamiatku. Sa smejte kripľovi a môžete hambiť. Budú tie zábery také krivoľaké. Ja to som nevedel, že tu sa takto vchádza. To je zaujímavý. Tak vstupujeme do hradu. Ty kokso. Tu niekto asi býva. Kokos, to som nečakal, že tu je takéto kamo. Kámo, dal som to. Ty brňové, tam je čosi. Tu je nejaká pivnica. Sobašná sieň. No, tu zaskakovať asi nejde, či? Návod na použitie hradu. Takže za mňa díky, super akcia. Spanila jazda, považujem veteránskom úplne super ako vždycky. Príjemní ľudia, príjemné prostredie. Takže tu sa teším na tieto akcie a som rád, že to